Čaute všetci, znova sa počujeme z eLab z rádia. Moje meno je Soňa Kolcunová a dnes mám na linke Tatianu Kožuchovú. Tatianu sme naposledy videli na súťažných pódiach v roku 2016 a keď sa nemýlim, tak vyhrala majstrovstva Európy medzi ženami a juniorkami v kategórii fitness. Neskôr však z fitness sveta zmizla, no a práve o tom, čo sa s Tatianou Kožuchovou stalo a ako vidí svoje pôsobenie ďalej, sa budeme dnes rozprávať. Táňa, ahoj. Ahojte, zdravím všetkých. Vysvetli nám teda, čo sa stalo po majstrovstvách Európy a prečo si už nesúťažila. No, túto otázku vlastne dostávam pomerne často a nikde som sa vlastne asi nevyjadrila, čo presne sa stalo. Tak po sezóne, vlastne to bola jarná sezóna, som sa rozhodla si dať prestávku, dať trochu telu oddych. Čiže jesen som vynechala. No a potom som začala s prípravou znovu na jar a už od začiatku som cítila, že nie je niečo v poriadku. Začal ma pobolievať chrbát dosť často na tréningu, ale vždy sme to riešili nejakými masážami, fyzioterapeutom a tak. A vždy sme to nejako vlastne dali dokopy. A potom to najväčšie zranenie prišlo práve na reprezentačnom zraze, kde to zašlo až tak veľmi ďaleko, že som vlastne musela ísť do nemocnice a začali sa robiť nejaké vyšetrenia, lebo to bola taká až neznesiteľná bolesť. No a po magnetickej rezonancii a všetkých vyšetreniach sa prišlo na to, že som mala roztrhnuté väzy pri chrbtici a tam vlastne na tom istom mieste som mala vyskočenú bedrovú platničku a jediný spôsob, ako to dostať dokopy, bol vlastne čakať, kým sa tie väzy znovu zrastú a potom sa môže vlastne postupne začať naprávať všetko. Čiže to ma vyradilo na dosť dlhý čas, čo bolo asi pol roka, kým som sa dostala do nejakej normálnej kondície. No a potom som začala znovu skúšať tú prípravu, ale fitko sa aj dalo, fitko sa aj dá, už je to lepšie, ale jednoducho tá gymnastická príprava už je veľa na ten chrbát a nešlo to. Vždy, keď som začala ho vlastne zaťažovať viacej a viacej, tak znovu začali problémy a musela som jednoducho dať tomu kľud, kým sa to znovu znormalizuje a jednoducho takú prípravu by som asi nezvládla už. Čiže to je vlastne hlavný dôvod, prečo on zmizla z pódií. Rozumiem. Ako je to teda s tým tvojim zranením dnes? Hovoríš, že tá gymnastická príprava je už veľa, venuješ sa teda teraz fitku? Áno, fitko už vlastne je vlastne každodennou súčasťou môjho života. To robím stále, ale musím sa priznať, že už to vôbec nie sú tréningy. Vlastne také tréningy teraz ani nie sú pre mňa potrebné. Že veľmi ťažké váhy, nejaké silové tréningy. Skôr sa snažím stále zameriavať na tú spodnú časť chrbta, že ju cvičím vlastne pomaly, snažím sa ju tak naťahovať, spevňovať a zvyšok normálne, nejdem nejaké extrémne váhy, ale zas ani nešetrím sa nejak v tom fitku. Tam už je to v pohode. Niekedy cítiť ten chrbát po nejakom ťažšom tréningu nôh alebo tak, ale vždy sa to ukludní a je to fajn. Čiže tuto to nie je problém a snažím sa to stále sprečovať a nejak sa tomu stále venovať, aby sa to znovu nezhoršilo. Okrem toho, že si bola zranená, ty si sa chcela dostať aj na medicínu a teda vlastne pred rokom si maturovala, ak sa nemýlim, je to tak? Je to tak. A vlastne ten plán bol, ja som sa dokonca na medicínu aj hlásila do Bratislavy, ale po maturite nejak tak som vedela, ja som stále sa akože aj pripravovala na tú školu, ale asi to nebolo tých 100%, ktorých do toho viem dať, ale stále som mala nejaký taký ten pocit niekde tak hlboko, že by to potrebovalo takú pauzu a dať si dokopy všetky veci, čo sa týka aj môjho súkromného života a tak, sa jednoducho ustaliť a potom vlastne sa pustiť do tej školy, čiže to tak aj dopadlo. Nezobrali ma na tú školu a vlastne vtedy som začala riešiť, že ako využijem tento voľný rok a nakoniec som vlastne vôbec neostala na Slovensku. Ok, prečo si sa rozhodla odísť do Slovenska? No, najprv to bolo len kvôli tomu, že v zahraničí, no vlastne v Nemecku žije moja mamina so sestrou,
tak som išla za nimi vlastne už po maturite a začala som tam pracovať, aby som jednoducho zarobila nejaké peniaze pre seba. Vlastne vtedy môj priateľ bol na pár mesiacov v Amerike a potom prišiel do Nemecka za mnou. A nejako jednoducho tá reč je tam potrebná a nemčina nie je práve najlepší jazyk, ktorý ho vládam. Tak sme sa rozhodli, že by sme išli skúsiť Holandsko. Vlastne ti neviem ani povedať presne, prečo to Holandsko. Jednoducho len vlastne priateľov bratu študuje už dlhšie roky. Tak sme sa najprv vybrali len tak na výlet, že tu vlastne sa pokúkame, potom, že by sme našli nejakú prácu. A po roku by sme chceli ísť opäť znova na Slovensko alebo do Čiech a začať študovať tam. No lenže veci sa zmenili a vyzerá to, že sa tu zdržím dlhšie teda. OK, ja by som sa ešte vrátila k tej škole. Je teda stále aktuálna a stále máš teda taký nejaký plán, že keď sa vrátiš, budeš sa na ňu chcieť dostať alebo to budeš skúšať možno aj na tých zahraničných univerzitách? Alebo ako to je teda s tou školou teraz? Takže momentálny plán je nastúpiť vlastne na školu tu, v Holandsku, na odbor športový manažment, medzinárodný športový manažment, teda sa študuje v angličtine. Keďže je to angličtina, ten program je zrýchlený, čiže trvá len 3 roky, čo nie je vôbec dlhá doba. A preto tá medicína tam stále tak ostáva, že keby doštudujem tu, tak sa môžem vrátiť na Slovensko a ísť znovu tam. A verím, že by sa mi vyšla aj táto škola, aj medicína, lebo stále sa to točí vlastne v tom jednom kruhu šport, ľudské telo a zdravie. Čiže myslím, že môžem ťažiť aj z jedného, aj z druhého stále. Čiže je to stále tam, je to taký ten môj plán, ale trošku sa to len oddialilo. OK, čiže najprv športový manažment a potom tá medicína. Prečo práve medicína? Je to taký nejaký tvoj možno detský sen, alebo to má práve korene v tom, že by si chcela vedieť viac o tom ľudskom tele, o tých mechanizmoch a nejak sa zlepšovať stále v tom fitness svete a fitness živote? To prišlo tak vlastne postupom času. Ako som sa venovala tomu športu, jednoducho k športu zranenia patria. A vždy sa to muselo riešiť, bol to taký dlhší proces a vždy ma to veľmi zaujímalo, ako čo funguje vlastne, kedy, ako dlho a prečo. A preto, čím som bola staršia, tým som viac vedela, že by som chcela sa tomu rozumieť viacej a po tom mojom zranení to bolo také jasné, že naozaj je to dosť nápomocné, čo sa týka aj športu a že budem môcť pomôcť nielen znovu sebe, ale aj ostatným ľuďom, ktorí niečím takýmto prechádzajú. Hovorili sme, že Tatiana Kožuchová sa nachádza v Holandsku. Predpokladám, že v Holandsku aj pracuje, kým sa dostane teda na tú školu športového manažmentu. Takže kde pracuješ teraz? No, momentálne pracujem ako osobná trénerka v jednej sieti fitiek, ktorá je dosť známa v Holandsku, dokonca aj v Belgicku, Francúzsku. A to prišlo tak ku mne náhodou, za čo som veľmi vďačná a môžem tomu vďačiť vlastne aj celkovo mojej športovej kariére, lebo tých úspechov, ktoré som dosiahla, vlastne ťažím ešte aj tu. Teda oni vlastne sa ozvali mne, či by som nemala záujem, nemusela som ja hľadať. Čiže veľmi mi to hralo do karát, musím povedať. Keď teraz sa tak obzrieš spätne a hovoríš, že ti to aj pomohlo v tej pracovnej kariére, ako hodnotíš celú vlastne svoju športovú kariéru? No, hodnotím ju veľmi dobre, ale mne je to pre mňa také ťažké, lebo ono to skončilo vlastne vtedy, keď ja som chcela akože najviac pokračovať, mám taký pocit, že to všetko vlastne len začínalo. Začínala som sa tomu rozumieť, už tam jednoducho nebola také dieťa, čiže to naberalo úplne nový smer a vtedy sa vlastne stalo to zranenie, čiže to nejak celé stoplo. Čiže sama som potrebovala nejak dať tie veci dokopy v hlavy, že čo teraz idem robiť, keďže som celý život robila len ten šport a jednoducho zrazu to skončilo. Čiže akože veľmi vďačím tomu, čím som si všetkým prešla, pomohlo mi to naozaj stať sa tým, kým som. Jednoducho tá disciplína, to je základ vo všetkom, myslím, a to ten šport mi naozaj dal.
sleduješ ešte fitness scénu, alebo už si sa tak oddelila od tohto sveta? Sledujem, ale musím sa priznať, že už to nie je tak veľmi intenzívne, ako keď som vlastne bola v tom a stále som pretekala. Ale stále tie majstrovstvá sveta, Európy, reprezentáciu, tak sledujem, ale len tak okrajovo povedzme. Už nepoznám každé mená pretekárov alebo pretekárov, ktoré pretekajú, takže je to také slabšie momentálne. Hovorila si, že si osobná trenérka. Nerozmýšľala si aj nad tým, že by si nejak chcela sklbiť to, s čím si si sama prešla a to, čo vieš, s prípravou napríklad v detskom fitness? No, musím sa priznať, že do začiatku to nebolo jednoduché, lebo pracujem vlastne ako živnostník. Čiže tých klientov si musím zaháňať sama, ja som vlastne len v spolupráci s Pitkom. Čiže i zatiaľ sa snažím naozaj zameriavať na to, aby som si rozbehla ten svoj nejakú základňu a potom mohla sa nejak rozbiehať do iných odvetví toho. Čiže momentálne sa viac zameriavam na to, nájsť klientov na personálne tréningy a nie iné veci zatiaľ. Ale možno niekde tam v perspektíve to nevidíš, tak napríklad keď sa vrátiš na Slovensko. Ja som práve rozmýšľala nad tým tak, že táto škola, vlastne, ktorú som chcela začať študovať od septembra, by mi mohla presne pomôcť tomu športu porozumieť skôr trochu z tej business stránky, že jednak ako to funguje, lebo tam som sa nikdy nevedela tak pozrieť, jednoducho ešte som bola na to malá. A teraz myslím, že by som tak vedela pochopiť viac, ako to funguje, čo sa aj z tohto hľadiska týka. A verím, že by mi to natoľko pomohlo, že by som naozaj mohla nejak pomôcť nejakej jednej stránky tomu športu. A určite by to bol samozrejme fitness, lebo to je to, čo viem, jediné zatiaľ. Chcela by si sa vrátiť na súťažné pódia? Už asi keďže hovoríš, že tá gymnastická príprava už nie je to, čo by práve lahodilo tvojim svalom, kostiam a iným zariadeniam v tvojom tele. Chcela by si sa vrátiť možno v inej kategórii a ešte si to prípravou znova prejsť? No, musím sa priznať, že nie je to úplne tak, že by som zabudla na to súťaženie, v nejakom tom kúsku mi to stále chýba, ale momentálne som to neriešila vôbec, tam bola vlastne najprv tá škola, potom zariadiť si nejaký život, nech viem žiť sama, vlastne sa osamostatniť. No a teraz naposledy, keď som vlastne sa bola pozrieť na tú školu, tak ma veľmi ohúril ten komplex, kde to celé funguje, pretože v škole sú 3 posilňovne a jedna obrovská gymnastická telocvičňa. Čiže v momente ma tak napadlo, že toto by mohlo byť práve miesto, že ak by som sa tam ešte mohla vrátiť, tak by to mohlo fungovať práve tu, pretože tie podmienky nikde inde už nenájdem také ako na Slovensku v tom domácom klube, to je jasné. Ale tu práve myslím, že by to mohlo byť. Ale nechcem hovoriť hop, lebo sama neviem, ako to bude s tým, no hlavne s tým fyzickým zdravím. Čiže uvidíme. Chcela by som sa pokúsiť, ale neviem ti tak presne povedať. No. Jasné. Ja ti veľmi ďakujem za rozhovor a veľmi rada som ťa počula. Myslím si, že to vysvetlenie je dobré, že konečne prišlo po tých rokoch, dvoch, že prečo vlastne Tatiana Kožuchová tak trošku náhle zmizla. Bol to veľmi príjemný rozhovor, teším sa a budeme ti určite všetci v Easelabs a v Bikini Fitness týme držať prsty a určite aj všetci priaznivci, ktorí teraz počúvajú Easelabs rádio. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a prajem ešte pekný večer. Ja takisto ďakujem krásne za rozhovor, veľmi rada som vás znovu z Easelabs počula.